Príhovory profesora Štefana Kaščaja. Podovolenkový šum. Všetko závisí od našej povahy, od toho, čo sme pred odchodom na plánovanú dovolenku stihli dokončiť. Pravda, mnohé závisí aj od pracovnej pozície a od toho, či sme si sami pánmi, alebo musíme rešpektovať stav podľa situácie a príkazov našich šéfov. Ani v najvyššej sfére a jej jednotlivých pozičných stupňoch nemusí byť pohoda. Stáva sa, že po niektorým sa už pripravuje dokonca aj odchod bez pocty. Sklamania a nepochopenie je dôvod k plaču a neraz i zúfalstvu. Jednoducho povedané, dnes sotva kto môže dovolenkovať bez rozjímania, ako zvládnuť problémy, ako vyriešiť nezodpovedané otázky, ak isté je iba to, že každá istota sa z minúty na minútu zmení na neistotu. Máme v takej situácii mať ešte chuť pustiť sa do rozpracovaných vecí a vlastných možností aj vzhľadom na to, či ide o prácu vo vedúcej pozícii, či ide o konkrétne zadanie v kusovej alebo sériovej výrobe. Celkom inakšie sa rozhodujú živnostníci, ktorí ale aj počas dovolenky, ak sa tešia na naplnenie svojich predstáv, musia sa rozhodovať podľa toho, či majú dostatok zákazníkov, prípadne zákazníci ich neustále prenasledujú telefonicky, nech je dovolenkár hoci aj na inom kúte sveta. Pravda, každý z nás sme inej povahy. Vo svete sa dejú veci, ktoré nás môžu trápiť čoraz viac a čoraz s väčšími obavami. My si tu dovolenkujeme, ale ako sa vôbec dostaneme domov? Letiská sú veľmi neisté, vari niet takej situácie, kde by všetko bolo také, ako má byť. V reportážach zo sveta, diaľke i celkom nedaleko od nás sa zobúdzame na hukot bojových lietadiel. Obávame sa o životy svojich rodín i o to, čo nás čaká v najbližšie dni. Pravda, je tu ešte nádej. Rozhodujúcim momentom k očakávanej žiaducej zmene k dobrému je, aby sme prispeli vlastným úsilím v súlade s rozhodnutiami a v dôvere k dobre myslenému programu najvyšších riadiacich sfér. Žiaduce je vytvorenie súladu s nosnými aktivitami v zahraničných stykoch signovanými záväzkami vo vzťahu v žiaducej aktivite a vývoju v našej spoločnosti. Samozrejme, žiada sa väčšia afinita nás všetkých, ktorí sa dokážeme pričiniť v nadväznosti na zlepšovanie toho, čo je v našich silách. Predpokladám, že dokážeme sa zainteresovať v dôvere v možnú lepšiu budúcnosť čo len kúštikom svojich možností a konkrétnymi skutkami, pochopením všetkých, ktorí sa o dobro pričiňujú.